Vítajte na kanáli Hrad Hier, moje meno je Dušan, no a v dnešnej epizóde by som rád so svojimi kamarátmi, ktorými sú Ľubo, Paľo a Ivo, zdelil naše dojmy z zahratia hry Masquerade. Samozrejme, pre tých z vás, ktorí sa hrou doposiaľ nestretli, stručne predstavíme, no a potom sa dáme na to. Hra Masquerade je kartová party hra so skrytými identitami, v ktorej sa dvaja až 13 hráči ocitnú na maškarnom plese, kde si nikto nie je istý, kto je v skutočnosti kto. Každý hráč začína hru s jednou z 13 kariet postav. Každá postava má svoju unikátnu špeciálnu vlastnosť. Jedna pridáva peniaze z banku, iná kradne peniaze súperom, ďalšia napríklad vymieňa celé kôpky peňazí a tak ďalej. Počas hry hráči môžu vykonať len jednu z troch dostupných akcií. Prvá akcia umožňuje hráčovi vymeniť svoju kartu s kartou iného hráča. To však robí tajne pod stolom a tak len on sám vie, či v skutočnosti karty vymenil alebo vrátil každému jeho pôvodnú kartu. To hre spôsobuje, že hráči postupne strácajú prehľad o tom, kto má akú kartu pred sebou. Druhou možnou akciou je, že sa hráč pozrie na vlastnú kartu. Tomu umožní zistiť, aká postava vlastne je, ak o nej počas hry stratil prehľad. Poslednou akciou sa môže hráč prehlásiť za ľubovoľnú postavu hre, bez toho, aby vedel, či danou postavou v skutočnosti je alebo nie. Ostatní hráči môžu postupne tohto hráča konfrontovať, že to oni sú v skutočnosti ohlásená postava. Všetci, ktorí si myslia, že ohlásená postava leží práve pred nimi, spolu s hráčom, ktorý sa postavou prehlásil, otočia svoje karty. Ten hráč, ktorý je v skutočnosti ohlásenou postavou, môže vykonať špeciálnu schopnosť tejto postavy. Ostatní hráči, ktorí odhalili iné postavy, stratia jednu zlatku. Ak by hráča žiaden iný hráč nekonfrontoval, vykonal by špeciálnu akciu ohlásenej postavy bez toho, aby kartu ukázal. Občas sa tak vyplatí aj blafovať. Hra končí v momente, ak niektorý z hráčov získa 13 mincí. Je to skutočne party hra, ktorá je ľahko zahrateľná. Je to vyloženie na zábavu, na nejakú väčšiu stratégiu. Myslím, že buď len v menšej skupine, ale je to hra, ktorá je maximálne pre 13 hráčov. Neviem si predstaviť, ako v 13 hráčov vyzerá, to musí byť totálny chaos. Tak maximálne pre autistov, autisti to možno budú hrať, tí, čo vedia počítať zapálkové tieto zapálky alebo šparadla. Lebo pamätať si presne, ak sa to prehadzuje, plus je tam ešte chaos v tom, že ten protihráč môže prehodiť postavu, nemusí. Je to zabavé, nám to v tej prvej partii flutuovalo medzi tými stavmi, že každý vie, kto je, čo a nikto nevie ani kto je on sám. A tak plynule sa to medzi tým prelievalo, čo je viac menej logické. Čo by som na tej hre vyzdvihol, a to v podstate hneď po otvorení a rozdaní kariet, mne sa hrozne páči, ako je tá hra graficky spracovaná. Na to, že je to jednoduchá, prostá party hra, niekto si dal s tými obrázkami naozaj záležať si na nich a tie obrázky sú krásne nakreslené a veľmi sa mi páči ten štýl, akým sú nakreslené. Tie karty sú veľké, nie sú to nejaké maličké kartičky s postavičkami, ale naozaj veľké karty, čiže za toto pre mňa veľký plus. Ako filler pre viacerých hráčov, keď sa zídete v veľkom počte, tak podľa mňa myslím, že úplne v pohode. Ja sa pridám k Ľubovi, že v podstate tiež sme to hrali. Prvýkrát hrali sme to 7 hráči a ja po rozdaní kariet som si všimol asi tak dvoch, ktorí sú čo. A otočili si všetci tie karty a zrazu som zistil, že mal som si pozrieť všetkých 7. Takže som prvé 2-3 kola vlastne sa snažil len zistiť, kto sú ostatní, a počas tých prvých 2-3 kol som zabudol, čo som ja. Takže bolo to celkom zaujímavé a trvalo mi tak asi polku hry, pokiaľ som sa zorientoval, kto čo je, a keď tak, ako hovorí Ľubo, ak sa to prelínalo, tak chvíľu som vedel, kto sú všetci. No ale potom už, keď sme mali viac bodov a išlo sa strategicky, že kto nesmie získať koľko bodov, tak už potom si to všetci začali sledovať, každý vedel, kto je. No a už potom sa to začalo vymieňať strategicky, už to nebolo také náhodné, ako na začiatku, že neviem ani s kým si vymením a prečo si s ním vymením tú kartu. Takže tiež sa mi tá hra páčila, tým, že vlastne bola taká iná ako ostatné. A ten prvok, že vlastne vymením si kartu, ale môžem si, ale nemusím si s ním vymeniť, tak to tam vnášalo tú mieru neistoty. A niekedy sa stalo, že sa aj 4 a 5 prihlásili, že oni sú tá postava, čo by v podstate nemalo nejakým spôsobom byť, ak to je poriadne sledované, hej, ale v podstate to, a to bola tá sranda, že aj keď sa 3 prihlásili, alebo 4, a nakoniec ani jeden z nich nebol tá postava. Takže, a to vlastne, že ten hráč je postihnutý, ak sa prihlási a nie je tá postava a musí zaplatiť v podstate na ten súd, alebo čo to tam bolo, tak to bol tiež
dobrý prvok, že ten človek si musel rozmyslieť, či sa tam prihlási alebo neprihlási, že to nebolo také. A neviem, to som, vyskúšam a prihlásim sa každé kolo, hej, čiže okay. To sa mi tam páčilo. Čiže tiež to hodnotím kladne, dobre sme sa pri tom zabavili, zasmiali. Myslím si, že tam je úplne jedno, aká partia sa zíde pri tejto hre, sa zasmejú, myslím si, úplne všetci, takže fajn, hodnotím to pozitívne. No dobre. Neviem, mne to prišlo ako strašne veľký chaos. Ako chápem, že je to party hra, ale to, že tam vlastne človek nevie uchopiť nejakú tú stratégiu, neviem, mne to strašne akože vadí. Ako nemôžem povedať, že som sa nebavil, ale neviem si predstaviť, že by som to hral celý večer. Jedna hra a dosť. Ono, hej, nie je to pre hráčov, ktorí majú radi veci pod kontrolou, lebo tam ju, tú kontrolu nebudete mať nikdy. Víš čo, ja som mal aj tak pocit, že tá hra, ona sa do určitej miery začne sama kontrolovať tým, že ľudia nemajú radi chaos. Každý chce vedieť, čo je, čiže ono to nakoniec dospeje do toho štádia, že veľa ľudí vie, čo je, alebo začne mať tú kontrolu toho, že kto čo je pri stole, hej. Podľa mňa vždy to do nejakej fázy musí k tomu dospieť, lebo ja neviem, ale pre mňa nebolo nikdy výhodné úplne doslepa ísť s niekým si meniť kartu, hej. Vždy som radšej menil kartu s niekým, kto som tušil aspoň, kto je. A ja už som urobil to rozhodnutie, že či si to teda vezmem, alebo si to nevezmem, ale ako je, fakt tú kontrolu ja som chcel mať a nemal si. A vieš čo, ja som do veľkej miery veľkú časť hry vedel, čo som, alebo že nie som to, čo niekto sa prehlásil, že je. To som vedel. Ako nikdy som sa ja neprihlásil do konfliktu s tým, že by som bol presvedčený, že som to ja a nebol som to ja. Mm-hmm. Čiže ja som do toho súdu nezaplatil ani cen. Hej? Lebo vždy som vedel, že to nie je som, alebo že som to. Mm-hmm. Ono to je skôr o tom, že ak ty vieš, že tá postava, že on nemôže vedieť, že to je, tak sa skúsiš vyhlásiť aj ty. Po prípade chceš vedieť, čo si, keď si stratil svoju kontrolu. Hej, zaplatíš zlatku, ale zistíš, čo si. A ak nie si teda hráč po tej ľavici, tak nemusíš si meniť, ale hneď môžeš aktivovať svoju postavu. Hej, pokým si to sa s tebou niekto nevymení. Čiže asi tak, tým smerom. Ale ja musím povedať, že teda my až tak často nehráme tie party hry. Ale ja som sa tiež bavil. Tak, jak Ivo povedal, že tak raz za večer si to zahrať, podľa mňa možno, že ideálne až jak poslednú hru, keď sme 7-8 a už nestihneme sa rozdeliť na dve partie a hrať nejaké iné hry, tak si vieme zahrať toto. Je to za pol hodinky dohraté, možno 45 minút, keď by nás bolo 8-9. I keď si tiež neviem predstaviť to hrať v 13 napríklad, to asi fakt, ja dostal som kartu, otočil som ju 2 sekundy a som nevedel, čo som. Ja som zabudol proste, že som, hej, lebo som sa snažil zapamätať, čo ste vy a zabudol som, čo som ja. Potom mi to naskočilo, ale aj tak ako... Ja to vidím tak, že je to pre ľudí, ktorí nepotrebujú mať úplnú kontrolu nad celou hrou, ale potrebujú sa baviť na tých absurdných situáciách, že niekto zabudne, čo je a prehlási sa niečím a nakoniec zistí, že fakt není tým, ani ten, čo si myslel, že tým je, nie. Že pre tých ľudí to môže byť fajn. A pre mňa bolo dôležité, že ja som sa bavil. Ja som sa bavil hlavne na tom, že kopukrát sme tam vybuchli do smiechu pri tom, takže... Špeciálny prípad bol Damian, ktorý nielen, že nevedel, čo je on a čo sú ostatní, on ešte narokom nevedel ani, či tú kartu vymenil, alebo nie. Ešte demonstratívne tie dva karty pred ostatnými zamiešal. A na, ber si. Hej, no, tak to už bol také kamikadze štýl. No, ale videl by som tú hru, že by mohla zaujať ľudí, ktorí možno nie sú až takí hráči, jak my, ale už ich nebavia party hry typu Activity a nejaké vedomostné hry, ale ešte si možno netrúfajú na nejaké ťažké strategické hry, tak toto by ich mohlo baviť. A obzvlášť, keď majú radi hry, kde sú nejaké skryté roly a toto. Takže to je, myslím, že toto by mohlo tých ľudí zaujať. Ja si myslím, že práve takúto skupinu by to mohlo naučiť tá hra, že komu mám ísť teraz vymeniť kartu,
aby som mu nejakým spôsobom poškodil, aby on nevedel, čo je, lebo má najviac bodov. Mm. Hej, alebo veľmi často využíva tú postavu a potrebuje mu tú postavu vymeniť, lebo už nám uteká a nemusím vyhrať. Hej, čiže táto hra je presne na to dobrá, že toto tých nehráčov by nejakým spôsobom vedela naučiť, že nevšímať si len seba a hrať len sám za seba, ale všímať si, čo robia tí ostatní, lebo to je pri tej hre v podstate najdôležitejšie. Áno, áno. A hlavne, keď má už možnosť niekto vyhrať, že má 10 bodov a teoreticky môže mať kráľa, tak tam by si to mali uvedomiť viacerí hráči a naschvál si s ním pomeniť tie karty, hej? Že zrobiť nejaké to kolo tých výmen. Toto je tam podľa mňa dosť dôležité, aby sa diali tie výmeny v určitých fázach, aby sa udialo viac výmen za sebou. Tam je predpísané to, že keď sa niekto odhalí, že tam musia nastať tie dve výmeny po sebe. Áno, áno. Keď... Ale podľa mňa tam sa pýta aj viac tých výmen, ako minimum, no, to viem, ale sú málo. Asi čím viac hráčov, tak tým by mali tu byť výmen viac, lebo v podstate ten, keď je 13. hráč, tak on vlastne možno k nemu má kráľa a k nemu nikto aj nepríde na výmenu, lebo budú meniť tí 12 medzi sebou a on zahlási na konci, že kráľ, že no, s ním nikto nesi nevymení tú kartu. No to je práve dôležité, že tam treba sledovať, kto má šancu vyhrať a s tým si určite zrobiť nejaké 2-3 výmeny, lebo to pomôže len vám. Ako vám sa môže zdať, že pre mňa, však ja viem, čo som, ja teraz aktivujem svoju postavu, ale to pre vás môže znamenať získať jednu zlatku. Ale pre toho za vami to môže znamenať získať tri zlatky a vyhrať hru. Čiže tam je dôležité si to uvedomať, kto môže vyhrať hru. A toto, čo ste hovorili, že môže akože dať viac výmien za sebou, keď sa niekto odhalí, ja som nad tým rozmýšľal, ale nebolo by to asi fair z toho hľadiska, že keď sa niekto predo mnou odhalí, alebo aj dva kola predo mnou, alebo dvoch hráčov predo mnou sa niekto objaví, ja som nutený si meniť karty. A to by sa mohlo stať to, že ten vždy, keď sa bude predo mnou odhaľovať, ja nikdy nebudem môcť zahrať svoju akciu. Hej, že mohlo by sa tak vylokovať nejaký, no ako zablokovať nejaký hráč tým pádom. Hmm. Čiže asi by tam chcelo niečo iné, no. To podľa mňa takto ti akciu vie zalokovať aj tie dve povinné výmeny. Aj tá jedna, pokiaľ sa vždy ten pre tebou aktivuje, tak ty si musíš zrobiť výmenu. Áno, toto hej. Ale... Dobre, treba poznať, že je to party hra, hej, takže... Áno, áno. Treba sa pri tom hlavne baviť a asi v tom nehľadať nejakú ťažkú stratégiu. No nie. To nie. Ale určite mi existuje jediná cesta, nejaká jasná cesta, ako tu vyhrať. Čiže tam toto tu je... Inak ešte môže byť zaujímavé to, že vždy pri inom počte hráčov hrajú nejaké iné postavy. Niektoré sú stále, ale niektoré pribúdajú nové. My sme tam kopu tých postav ešte nevideli. Ale je tam napríklad Inquisitor, ktorý povie, ukáže na nejakého hráča a povedz, čo si. A keď povie dobre, že povie dobre, tak ty získaš 4 zlatky. Hej? To je dosť veľa. To je viac jak kráľ, keď získa. Hej? A ten, čo povedal dobre, niečo získa? Nie. To je o tom. Alebo keď nepovie dobre. Teraz neviem, teraz jedno alebo druhé. To je o tom, hej. A potom ešte je tam nejaká postava tiež. Je tam nejaký podvodník, ten vyhra, keď má 10 zlatiek. Tomu stačí 10 zlatiek, hej. Čiže stačí mať 10 zlatiek a prehnať si za zlodeja a byť tým zlodejom. Alebo podvodníkom a ste vyhrali hru, hej. Čiže môže to byť zaujímavé aj s tými ostatnými postavami, no. Dobre. Tak, ďakujem vám teda za pozornosť. Budeme sa tešiť, ak nám do komentárov napíšete nejaké komentáre. Možno ako sa vám tá hra pozdáva alebo nepozdáva. No a budeme sa samozrejme tešiť na vás aj pri niektorých z ďalších videí kanálu Hrať hier. Majte sa pekne a hrajte hry. Čauko. Čau.